Celkovo možno konštatovať, že sa potvrdili trendy z poslednej januárovej aktualizácie, ktorá reagovala hlavne na pokles ropy. Vývoj hrubého domáceho produktu posledného štvrťroku minulého roka poukázal na dynamický rast spotreby a investícií. Pozitívny ponukový šok aktuálne nízkych cien ropy a potravín sa priaznivo prejavil v súkromnej spotrebe. Súkromná spotreba koncom roka 2014 dosiahla predkrízovú úroveň. Dynamický rast investícií by mal pokračovať najmä v súkromnom sektore, pretože slabé investovanie v minulosti a oživenie ekonomického rastu spolu s nízkymi úrokovými sadzbami a uvoľňovaním úverových štandardov by mali vytvoriť podmienky pre obnovu investičného majetku a rozširovanie výrobných kapacít. Rýchlejší rast ekonomiky, ktorý bol zvýšenej miere založený na domácom dopyte, bol sprevádzaný tvorbou nových pracovných miest. Aj v tomto roku predpokladáme dynamickú tvorbu pracovných miest, najmä v sektore služieb, ale z rastu ekonomiky budú profitovať všetky odvetvia. Miera nezamestnanosti by sa mala znížiť na 12% v tomto roku a k úrovni 10% v roku 2017. Aj v tomto roku budú mzdy rásť rýchlejšie ako celková produktivita, najmä v sektore verejnej správy, vrátane školstva a zdravotníctva.